5 predností hotela Oblu Nature Helengeli. Najväčším ťahákom hotela je obrovský korálový útes, ktorý obklopuje celý ostrov. Rezort je teda vhodný pre milovníkov šnorchlovania a potápania. V rámci All Inclusive vám zadarmo požičajú celú šnorchlovaciu výbavu, plutvy, šnorchel a okuliare. V reštaurácii nájdete množstvo bezlepkových možností. Všetky jedlá sú poctivo označené alergénmi. Helengeli to berú veľmi vážne, nemusíte sa bať žiadnej kontaminácie. Dokonca si pečú vlastné bezlepkové pečivo. V cene pobytu majú hostia dva lodné výlety. Plavba za západom slnka a rybačka. Bez poplatku môžete využiť tiež dve výborné à la carte reštaurácie. The Grill s mediteránskou kuchyňou a indickú reštauráciu.